V Dolnom Kubíne sa žiaci škôl zapojili do každoročnej športovej udalosti Beh oslobodenia. Akcia sa konala v rámci významnej oslavy mesta. Deti súťažili v rôznych kategóriách. Trasa viedla cez Hviezdoslavovo námestie. V Dolnom Kubíne oslavujú významný deň oslobodenia mesta športom. Každoročne sa tu koná Beh oslobodenia. Beh oslobodenia mesta Dolný Kubín má v podstate už dlhoročnú tradíciu. Zároveň v tom vidíme aj zmysel v tom, že deti a mládež si takýmto nenásilným spôsobom pripomenú takisto tie časy vojnové a budú spolu s nami si viac vážiť 5. apríl. 5. apríl sa tak stal veľkým symbolom Dolného Kubína, naznačoval koniec vojnového obdobia. Dolný Kubín sa začal dynamicky rozvíjať. Samozrejme, generácie sa striedajú a tá budúcnosť je postavená práve na našej mládeži. Takže keď dokážeme takouto formou na nich preniesť význam a odkaz z tej doby, tak ja si myslím, že naše mesto sa bude naďalej v miery rozvíjať. Oslávenie tohto dňa práve športom si mesto nevybralo náhodou. Ja si myslím, že šport je taký medzinárodný fenomén, ktorý spája ľudí a práve táto forma sa nám zdala ako najvhodnejšia pre deti a mládež. Kto sa vôbec do dnešného dňa zapojil, do dnešného behu? Sú to deti a študenti základných a stredných škôl v Dolnom Kubíne. Výber bežcov bol na rozhodnutí riaditeľov škôl. Súťažiaci boli rozdelení do viacerých kategórií. Trasa viedla cez Hviezdoslavovo námestie. Záujem o súťaž z roka na rok rastie. No, je to tu super. Minulý rok som tu bol tiež a proste baví ma to behať. Myslím, že je to dobrá myšlienka. Preto som sa chcela, lebo aby som sa nemusela učiť a dať to kolečko, skúsiť to. Z Dolného Kubína pre televíziu Oravia Monika Huráková.